Tak ja vás pomaličky zdravím a počkám, až ľudia naskáču teraz, lebo myslím, že táto informácia je veľmi podstatná, tak zdieľam ešte na Telegrame a pokúsim sa vlastne na Facebooku. Celý deň som vôbec nejakú situáciu blízko nesledoval, až teraz večer si sedám za počítač a čítam priamo odkaz na Twitteri od Peter Todd, čo je developer Ethereum. No a vyzerá to tak, že to tak len vyzerá, v podstate máme dosť veľkú časť minerov, na to by vlastne tam nevznikal dostatočný konsenzus a vlastne sa Ethereum delil na dve časti, čo asi hádam nečakal nikto, ani ja sám. Takže proste oči mám jak puk otvorené, čo sa to vlastne deje. No tak skúsim vysvetliť nejaké tie background informácie, čo treba k tomu vedieť, alebo sa respektíve ako k tomu postaviť. Pretože keďže nastáva split, tak tu máme vlastne dva blockchainy a otázne, kde budete vy vykonávať transakcie, či vaša transakcia prejde, či bude vlastne na jednom alebo novom chaine. A myslím si, že toto môže spôsobiť obrovský chaos. Tak čaute chlapi, čaute babi. Ja vás všetkých zdravím. Aby ste vlastne vedeli presne, že o čo sa jedná, tak odkiaľ tú informáciu mám, priamo od Petra to dávam vlastne odkaz do Telegramu, dávam odkaz aj sem. Pod stream. A v skratke len ešte zopakujem na úvod, lež začnem s konkrétnymi informáciami, o čo vlastne ide Ethereum. Blockchain sa delí na dve časti, to znamená prichádza k splitu a k teoretickým dvojcoinom. Hovorím teoreticky preto, pretože tam samozrejme musí byť aj podpora zo strany, nazvem to oficiálna podpora. Skúsim vysvetliť neskôr, čo tým myslím oficiálnou podporou, aj podpora zo strany burz, ktorá tam predpokladám nie je žiadna, pretože nikto nečakal. A má to svoje opodstatnenie hlavne také, že v podstate fork ako taký bol odvolený 2 dní predtým, než mal nastať a prakticky všetci minery boli pripravení a doteraz minovali pre Konstantinopol, hej, pre konsenzus Konstantinopol a nie všetci minery boli schopní do súčasných chvíľ v podstate svoj hashing power premiesniť na správny konsenzus alebo správny vlastne upgrade alebo respektíve neupgrade. No tá situácia je trošku komplikovanejšia, pretože v podstate developerský tímer sa rozhodol niektoré časti upgradeu v podstate implementovať, hej. A ten samotný problém, ktorý spôsoboval to, že ste vedeli zavolať kontrakt do nekonečna, to znamená, ak by ste zavolali funkciu, že výberný prostriedky Ethereum, tak ste to mohli robiť do nekonečna, čiže prakticky by ste v podstate, ak by ste mali v peňaženke v kontrakte 1000 Ethereum, tak by ste ich mohli vyberať do nekonečna a tým pádom by ste vlastne zvyšovali supply. Dobre, ale teraz už trošku technickejšie. Už som vám sem hodil odkaz, takže môžete sledovať spolu so mnou, o čom vlastne rozprávam. Ja to samozrejme teraz zazdieľam. Skočil som na Twitter a premo Peter Talk, čo je developer Ethereum. Smej sa tu vlastne z toho, jemu príde vtipné, že teda nastáva chain split na Ethereum, ale hovorí to o tom, že práve že tí minery, ktorí teraz minujú pre Konstantinopol, respektíve tu už otvorený link, aby sme vzali Konstantinopol, máme tam nejaký hash rate, tu sa v podstate píše 10 až 20 tera hashov, tak to v podstate je 10 násobne väčší hash rate ako celý hash rate Ethereum Classic, ale v princípe ide o to, že táto tabuľka, pokiaľ či je aktuálna alebo nie je aktuálna, hovorí o tom, že vzniká to vlastne rozpor medzi podporou Konstantinopol hardforku a nekonstantinopol hardforku. Hej, proste sú tam minery na obi dvoch stranách a v podstate sa hovorí o tom, respektíve vysvetľuje sa, že nie všetci minery, ktorí sú anglicky hovoriaci, či už to je Taliansko, Čína, proste alebo nejaké možno menšie púly, neboli schopní tie informácie absorbovať, strebať, už hlavne nie teraz v bear markete, ktorý proste už nikoho netrapí, hadám krypto a to momentum ešte bull marketu, alebo väčšieho zájmu nezastalo, takže nebolo schopné akože celkovo samo tie informácie rozšíriť na to, aby vlastne minery dosiahli ten väčšinový, alebo teda takmer 100% konsenzus. Takže teraz je otázne vlastne, čo sa bude diať.
V každom prípade odporúčam, a čo hovorí vlastne aj článok, neposielať prostriedky na Ethereum nasledujúcich 36 hodín. Pretože vám sa môže kľudne stať, že pošlete vlastne či už ERC20 alebo proste nejaký priamo Ethereum samotné. Ono vám to skončí na nesprávnom chaine a vy nebudete vedieť replikovať transakciu na chaine, ktorý vlastne je podporovaný väčšinovými minermi, tým pádom vám buď transakcia nepríde, alebo v podstate sa k tomu nebudete mať ako dostať, hej. Alebo vaša transakcia, ktorú vykonáte, v momente vlastne štiepenia skončí na nesprávnom chaine, ktorý v podstate nemá ani žiadnu podporu zo strany burz a bude to proste obrovský fuck up, hej. Takže je to fakt veľmi zaujímavé, čo teraz čítam a čudujem sa, že o tom nikto nediskutoval vôbec na Telegrame, lebo už tam vyselo 3 hodiny a začal som o tom rozprávať až ja, práve v tomto momente. Takže ešte raz odporúčam, normálne vyslovene následujúcich 36 hodín vôbec žiadne transakcie. Doslova by som zdrúfal až do víkendu, alebo pokiaľ sa z nejakých tých zdrojov, ako je Premo Futures alebo developeri z Ethereum, nedočítate, že všetko je proste safe a môžete proste robiť transakcie. Takže ja čakám teraz na vaše otázky a medzičasom si ešte rýchlo prečítam, ak som na niečo zabudol. Respektíve skúsim teda tú moju interpretovanú reč prečítať, preložiť doslova. Ethereum vlastne v súčasnosti prebieha chain split, potom vlastne, že bol plánovaný upgrade odvolaný na poslednú minútu. Citované, neboli sme schopní si dostať do kontaktu s každou jednou miningovou entitou, ktorá by vlastne ohľadom preloženia upgradeu, hovorí o tom Michal Hans z MyCrypto, predpokladám si nejaký, či už nejaký denník alebo nejaké publikácie. Takisto podporuje porovnanie hash rateu na non-Constantinople, na nie-Constantinople chaine, za ktoré s kombináciou to combined chain was pre-fork. Áno, tu sa vlastne už hovorí o tom, že vlastne pomocou tohto už mi nepracuje mozog. V skratke 10 a 20 teda hashov. V podstate akože chýba doslova na non-Konstantinopolu správnom čene, ktorý je správny, pretože Konstantinopolu sa nedieje. Hej. Myslím tým celkový upgrade. Tam je samozrejme tých jednotlivých návrhov na upgrade viacero, preto hovorím, že čas forku sa vlastne uskutočňuje, nie. Tá zásadná časť, ktorá v podstate nás smeruje k proof of stake na Ethereum. Či mi vykradli dom? Neviem, čo ty myslíš, Lubomír. Lenže ak pošleš z AB, pôjde to do druhého chainu, ktorý pôjde do Chopru, tak predsa na tom Ačku ti to zostane, lebo transakcia sa nestala. No, takto, akože ja sám neviem na 100% svoje argumenty úplne potvrdiť, čo sa vlastne stane. Ale určite jedného, čo si dávam ako záväzok, že nebudem robiť žiadne transakcie na nasledujúce hodiny. Aj keď napriek tomu, že mám, myslím si, že znalosti veľmi silné, čo sa týka DLTček, tak celkovo určite nie som 100% presvedčený, nedokážem povedať o 100% presvedčením, že ak by som transakciu proste nejakú vykonal, tak bude všetko úplne v poriadku v nasledujúcich hodinách. Takže preto tento mimoriadny stream a zajtra sa pokúsim, ak to bude vlastne predmetom, ak sa tam vzniknú ďalšie informácie alebo budem mať nejaké argumenty, ktorým by som to vedel opäť podložiť, tak sa tomu budem venovať na Ask Weekly. A zdar a sílu, tebe tiež Žiži, ja sa teda s vami lúčim, toto boli krátke správy a vidíme sa pri ďalšom streame, pri ďalšom videu. Čaute.